Poďte, povedzte dačo. Dobre, povedzte. Jak sa máte na Slovensku? Stromovia, hej? Hej. Sú nás Adrián. Máme sa tu dobre, ale tu nám nie je dobre. Prečo? Lebo nemáme tu nič. Čo nemáte nič? Poprvé voda. Vodu nemáte. Podre ústre kúrenie tu nefunguje vôbec. A teraz hlavne so elektrínou máme problémy. A prečo máte problémy s vodou? A doteraz Prečo vám nedali elektrínu? Prešmeria je ostavená. No ale prečo? Das 15 oni. A ty? Traja. Traja ste? Dve chlapci. To dosť malo. Dve chlapci a jeden devčat. A vy ste koľko, aj s rodičmi 17 Aby mala otec dom. Ale všetci aj s rodičmi? Áno. A deti vás je koľko? 19. Čiže jak vás môže byť 19 detí, keď vás je 17? Však počítaj. Však vieš počítať, nie? 4, 8, 9, 10. A koľko máš sestier? 4. A bratov? 25. Ne, 10. 10 bratov? Čiže ty si 11. brat? Dobre ste. A najstarší má koľko? Tondo! Tajorikovo! Manželíte? Čo? Tak sú tu aj zlí ľudia, nemôžem povedať, ale sú tu aj dosť dobré veci. Každý myslí si, že oni to vedie zlí, tak ale ja tu žijem dosť dlho, tak viem, že sú tu aj dobré ľudia, sú tu aj dobré veci. Napríklad Salesiani. Pomáhajú ľuďom, aby sa stali lepšími. Ukážu cestu k Bohu, ako by mali žiť, aby sa hlavne dostali do neba. Pomáhajú. Tak podľa mňa hlavne ľudí, aby žili, prichádzali na ľudí, ktorí si myslia, že to je špinavé sídlisko, ale tí, ktorí sem prišli, tak si zmenili svoj názor a radi tu chodia. Vítajte na sídlisku, dobrý deň. Aké boli napríklad začiatky tu, keď ste tu prišli? To si zvykol. Takže konkrétna, takže začiatky história, hej? Tak, Luník 9 má toľko rokov ako ja. A ako Salesiani do Voska sme tu prišli 1. júla 2008 na pozvanie miestneho biskupa, arcibiskupa. A zdedili sme rozostavené pastoračné centrum a kostol. Odtedy tu vlastne pôsobíme, pomaličky to dostávame, kostol už funguje. S tým, že sa stretávame s mladými, aj s deťmi a ponúkame im i voľnočasové aktivity, ale i hodnoty viery. Koľko stretiek funguje? Čo sa týka aktivít, tak sú to stretká, sú 3 chlapčenské, 2 dievčenské, 3 dievčenské a 2 mládežnícke a oratórium, ktoré je každej nedeľu také nízkoprahové vonku na svete. A popri tom je škola hudby, doučovanie, spevácké zbory. Cez prázdniny alebo iné také dlhšie voľno, čo organizujete? Počas leta vlastne máme motivačné tábory. Vlastne chalani, tam mladí, ktorí sa počas celého roka snažia, chodia do školy a neprepadnú, nefajčia a zapájajú sa do našich aktivít, tak ideme potom na leto na pár dní na chatu. Párci, osobite dievčatá a mladí dní. Čo si myslíte, čo je najväčší problém tohto sídliska? Nezáujem. Koho nezáujem? Ľudí riešiť svoju... Tých ľudí, čo tu bývajú. Áno. A potom chudoba. Chudoba srdca a mysle. Lebo peniazy je tu dosť, ako rýchlo prídu, tak rýchlo aj odídu. Ale chýba srdce, chýba záujem, chýba aj mysel, že vlastne tí ľudia nemajú vzdelanie a nemajú Pána Boha. A to cítim tu vlastne. Nie sú schopní a ochotní si meniť situáciu sami. Ale potrebujú ako keby pomocnú ruku. Ale musia si to uvoľniť. Koľko približne detí a mladých sa zapája do vašich aktivít? Ako nie sme na kvantitu, ale ponúkame kvalitu. Vlastne tie hodnoty, ktoré chceme im ponúknuť, tak to chce ich príjme. Takže ťažko povedať. Tým, že robíme nízkoprahové oratórium, tak vlastne všetci majú možnosť prichádzať. Je okolo 2000 mladých na svete.
Teraz majú. A tu nabujete mať v tomto kostole? Nie, robí o to. Také zelené. A mama? Doma je. Ešte mi povedz, koľko máš tu rodenstvo? Koľko si deti? Ideme na krv. 9 detí. A maminka Otko má koľko rokov? 8 a 30. Mama má 30. Pekný som. A majú peknú rodinku a vedenie sa. Pekná. A najstarší brat má koľko? To nie je. A sestra? Dám. Dobre. Tu je brat? Klobúku daj. David, keď sa narodil, tak jeho babka mala toľko rokov ako ja. Paráda. Koľko? 30 rokov. Láska moja kor. A už bola babka. The love